Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Nachádzam sa na západnom Slovensku a v dnešnom videu vám ukážem opustenú školu v prírode, ktorú kedysi nazývali Alžbetín. Prehliadku budovy začíname v hlavnej vstupnej hale. Nanosili sem posledné kusy nábytku, celá budova je už totiž vyprataná. Na stene sa zachovalo pôvodné umelecké dielo. Sú na ňom nejaké biele stromy a ružové motýle. Neviem, čo tým chcel autor znázorniť. Zo vstupnej haly prechádzam do veľkej spoločenskej miestnosti. V strede je starý stôl a zo pár rozhádzaných stoličiek. Myslím, že toto miesto v súčasnosti využívajú hlavne deti z nedalekej dediny, ktoré sa sem chodia zabávať. Mali tu aj takéto malé pódium. Určite sa tu kedysi odohrávali rôzne vystúpenia. Kedysi sa celou budovou rozliehal detský smiech, no dnes už tu ostalo len úplne ticho. Vyšiel som na prvé poschodie. Prvá miestnosť je celá presklená. Neviem, na čo ju kedysi mohli používať. Na tomto poschodí by mala byť jedáleň, kancelária a samozrejme izby. Poďme sa teda pozrieť, čo tu ešte ostalo. Na konci chodby je malá miestnosť s jedálenským výťahom a hneď vedľa bola jedáleň. Na internete sa mi podarilo dohľadať pár historických fotografií. Takto kedysi vyzerala jedáleň. Okrem starých fotografií sa mi podarilo nájsť aj niečo o histórii tohto objektu. Túto budovu dal na vlastné náklady postaviť spolok detského domova svätej Alžbety z Bratislavy. V roku 1933 Alžbetín prevzali reholné sestry Vincentky a z budovy sa stal kláštor. Po roku 1948 nastalo znárodňovanie a taktiež likvidácia kláštorov. Niekedy v týchto rokoch kláštor zanikol a v roku 1957 na tomto mieste vznikol Ústav sociálnej starostlivosti. Čo sa s budovou stalo po roku 1981 sa mi nepodarilo zistiť, no myslím, že tu už mohla začať fungovať škola v prírode. Škola v prírode tu podľa všetkého fungovala až do roku 2007. Predpokladám to na základe kalendára, ktorý som našiel v jednej z izieb. Ako môžete vidieť, izby boli celkom malé. Vyzerá to tak, že väčšina z nich bola dvojlôžková. Na horných poschodiach už som neobjavil nič zaujímavé a vraciam sa späť na prízemie. Je tu ešte jedna chodba, ktorú som si predtým nevšimol. Po pravej strane je táto malá miestnosť aj s tabuľou, takže sa určite jedná o učebňu. Zdá sa mi dosť malá pre toľko detí. Na ľavej strane chodby mali niečo ako malé wellness centrum. Nachádza sa v ňom takáto masážna vaňa a taktiež aj sauna. Kto vie, či tieto služby mohli využívať aj deti, alebo boli iba pre učiteľov. Ďalej sa tu ešte ukrývajú priestory bývalej kuchyne. Taktiež ako aj učebňa, aj kuchyňa na mňa pôsobí dosť stiesnene. Museli tu mať dosť sťažené podmienky na prípravu jedla. Ako posledná miestnosť je tu stará kotolňa. Je celkom zachovalá, možno by stále fungovala. Dúfam, že sa vám video z tohto miesta páčilo a ak áno, tak nezabudnite zanechať like. Pokiaľ ste tu noví, tak sa určite prihláste na odber, aby vám neuniklo žiadne nové video.
a ja dúfam, že sa uvidíme aj na budúce na ďalšom zaujímavom opustenom mieste a čaute.